Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. V bratislavskom štúdiu televízie hostuje komentátor denníka SME Peter Tkačenko. Ja som Arpad Čoltes, komentátor televízie JOJ a hostujem v pražskom štúdiu Investigace.cz. A hneď na úvod mám zlú správu. Nemáme sa za čo ospravedlniť. Mne aspoň nikto nič neoplieskalo hlavu. Bol som z toho mrzutý a zaskočený. Som na tom rovnako, dovolil by som si akurát ťa možno poopraviť. Nie, že by sme sa nemali za čo ospravedlniť, ale nedostali sme priamu výzvu, aby sme vedeli, za čo sa máme ospravedlniť. Určite je toho dosť, ale až inokedy na inom mieste z iných dôvodov. Nemám tiež na porúdzi nič takéhoto typu. Čiže ideme rovno na udalosti, ktoré sa udiali, dejú a udejú. Áno, naše hlúposti z minulého týždňa budeme recyklovať ďalej, lebo nevieme, že sme ich učinili a môžeme vyrobiť nejaké nové. Čo sa nám bez pochyby podarí, do prvého, ja som to schválne tak rámcoval, že udialo, deje a udeje, pretože jedna z tých udalostí je minulotýždňová, ktorej sme sa, keďže sme boli viazaný bičom moratória nemohli venovať, tak teraz sa môžeme venovať úplne posledný po všetkých ostatných, ktorí sa k tomu vyjadrili, teda voľby do Európskeho parlamentu, ktoré skončili, asi neboli tam žiadne že šokujúce veci alebo také že zemetrasenie, ale určite viacero zaujímavých vecí sa udialo. Ja vykopnem hneď to prvé, o čom sa asi písalo aj najviac zo začiatku, to znamená teda, že nominálnym víťazom tých volieb sa stalo Progresívne Slovensko, čo asi bolo napokon istým prekvapením. Nie, že by to bola, vravím, nejaké zemetrasenie a nemožnosť, ale prekvapenie to bolo, lebo vzhľadom na tie udalosti, atentát a činnosť Smeru a Roberta Fica, mnoho ľudí a vrátane bookmakerov predpokladali, že sa Smer preštrikuje na to prvé miesto. Čo sa nestalo? A je to asi zaujímavé z viacerých pohľadov. Asi ti dám priestor na nejaký prvý. Áno, aj mňa prekvapilo, že Progresívne Slovensko nakoniec zvíťazilo o nejaké 3 percentuálne body. Predvídal som vlastne to, čo všetci, že atentát na Roberta Fica zmobilizuje jeho voličov. Myslím si, že nakoniec sa podarilo Robertovi Ficovi zmobilizovať voličov opačného tábora tým videom, ktoré vypustil tesne pred európskymi voľbami a ktoré všetci čítame veľmi podobne ako vyhlásenie vojny úplne všetkým. Teda, kto nie je s ním, ten je jeho nepriateľ. A predsa tie európske voľby sú špecifické. Robert Fico má elektorát, ktorý sa vlastne o Európsku úniu asi nijak zvlášť nezaujíma a je otázne, do akej miery ho trápi zloženie Európskeho parlamentu, do akej miery rozumie dôležitosti toho, aké bude zloženie Európarlamentu. Toto všetko mohlo zohrať nejakú úlohu. Bolo to v celku príjemné prekvapenie, lebo minimálne psychologicky to určite povzbudí aj Progresívne Slovensko, aj elektorát Progresívneho Slovenska. Ale už potom, keď som videl také tie optimistické hodnotenia, že uhrali sme remízu a bola to nejaká zdrvujúca porážka antidemokratických síl na Slovensku, tak ma zase všelijak skrúcalo a cítil som istý diskomfort nad odtrhnutím sa od reality medzi mnohými spoluobčanmi žijúcimi na Slovensku. Ja som takéto hodnotenia asi príliš nevidel. Úplne sedí, čo vravíš, že sú to špecifické voľby s veľmi nízkou účasťou, ktorá bola teraz teda o niečo vyššia, ako sme boli zvyknutí. Dosiahli sme asi 34% rekord, čo je stále v skutočnosti smiešne číslo, čiže na tom vidí, že tam chodí nejaký špecifický typ elektorátu. To vieme. Napriek tomu sa z toho všeličo vyčítať dá. PS, ak sa nemýlim, nech ma niekto do budúceho týždňa opraví, uhralo podľa mňa, že úplne najlepší výsledok v eurovoľbách asi zo všetkých strán úplne hocikedy.
takmer isto z takých tých, že nie smeráckých strán je to najlepší výsledok. Či mal Smer niekedy lepší, si asi príliš nespomína. Možno SDKU v tých úplne prvých voľbách slovenských, európskych 2004, tie ešte zvíťazila, tak tí mohli mať podobný výsledok, ale teda, že aj v tom kontexte tých predchádzajúcich volieb, hoci je tam špecifická účasť, tak ten výsledok jednoducho vytrča a katapultuje PS pri najmenšom dočasne do nejakých ďalších volieb medzi už naozaj veľké strany, ktoré, a k tomu sa potom ďalej dostaneme, asi nejak logicky majú ambíciu sa širšie rozkročiť a oslovať všeli akých ľudí. K tomu, čo ty si povedal, že voličov Smeru EÚ nezaujíma, toto sa podľa mňa zmenilo za uplynulé roky a dokonca doslova, že jednotky rokov, v podstate možno od minulých eurovolieb. Ono to tak dlhodobo bolo, ale keďže sa zmenil Smer, zmenila sa aj jeho retorika. Naozaj, si spomeň spred napríklad tie prvé eurovoľby 2004, to vlastne Smer, neviem, či tam vôbec niečo písal do nejakých programov, potom sa išlo vlastne cestu takú akože takmer možno až eurofederalistickú líniu, že chceme posilňovať hentaký sociálny rozmer a podobne. V podstate taký eurospeak, tradičný, normálny. No ale v posledných rokoch oni vlastne už z Európskej únie a nielen Európskej únie, ona je tvorená totiž nejakými štátmi a v skutočnosti občanmi tých štátov. A oni tou rétorikou vlastne robia z tých štátov a z občanov tých štátov nepriateľov Slovenskej republiky, ľudí a entity, ktoré chcú ubližovať a škodiť našim občanom a našej republike. Čiže ten záujem stúpa o Európsku úniu, podľa mňa, u voličov Smeru, ale takým nie úplne želateľným spôsobom, že sa na to dívajú ako na nejaké koloniálne jarmo. Asi som sa vyjadril nešikovne, keď som hovoril o ich nezáujme o Európsku úniu. Myslel som to skôr tak, že oni nevidia v Európskej únii to, že potrebujeme tam poslať ľudí, ktorí budú zlepšovať procesy a pracovať tam v náš prospech. Pre elektorát Smeru je nepriateľská únia, jednoznačne nepriateľom Slovenskej republiky. A na to, aby si odišiel z Európskej únie, nepotrebuješ mať europoslancov. To sa rieši na domácej pôde. Myslím si síce, že dnes by ešte v referende neprešlo vystúpenie Slovenska z Európskej únie, lebo tak predsa ľudia ešte do nejakej miery reflektujú aspoň svoje žalúdky a na nejakej podvedomej úrovni je im asi zrejme, že žijú vysoko nad svoje pomery, dokonca aj vtedy, keď nemajú pocit, že žijú dobre. Ale retorika Roberta Fica práve v tom videu bola veľmi jasná, veď on tam medzi zodpovednými za atentát na svoju osobu označoval už aj veľké demokracie, použil taký záhadologický, alebo teda záhadný termín, že veľké demokracie, že predstav si pod tým, čo chceš, ale on presne vie, že jeho volič si pod tým bude predstavovať Nemecko, Francúzsko a Spojené štáty americké. V podstate on im naozaj vyhlasoval politickú vojnu, povedzme to takto, nie naozaj snú vojnu, ale označil ich za nejaké nepriateľské entity. Na to ale ty nepotrebuješ posielať ako keby poslancov do Bruselu, pretože ono je to síce veľmi šikovný koncept, začína krajnej pravici v Európe veľmi dobre vychádzať a fungovať. Toto je možno také ešte posledné relatívne zvládnutelné obdobie v Európskom parlamente, keď predsa tie štandardné strany získali nejakú väčšinu, aj keď už nie je takú veľkú ako naposledy. Ale myslím si, že ešte Ficov elektorát úplne nepochopil ten koncept, že poďme rozobrať Európsku úniu zvnútra, že obsaďme jej inštitúcie a zlikvidujme ich. Čiže myslím si, že motivácia voliča Smeru ísť hlasovať v eurovoľbách bola zásadne nižšia ako motivácia toho druhého tábora. Plus povedzme si, že bez ohľadu na atentát volič Smeru je momentálne plne saturovaný, deje sa jeho vôľa, cíti sa bezpečne, kým tá druhá strana je vydesená, začína konečne si pripúšťať, že čo sa na Slovensku naozaj deje, nejak, tak začína prenikať realita do hlav a boli vysoko motivovaní ísť. Keby pre nič iné, tak aspoň nominálne poraziť Roberta Fica v eurovoľbách, čo sa im nakoniec aj podarilo.
To úplne sedí, tu máme asi na 99,23% zhodu, ale keď už si, alebo spoločne sme odbočili vlastne od tých eurovolieb k takému, takej širšej slovenskej debate, tak ja si neodpustím jednu poznámku, lebo zniesla sa taká kritika na PS. Oni nemali teda ináč z môjho pohľadu bohvie akú tú kampaň, ale veď výsledok samozrejme je, kde sa hlásili k tomu, že budú zachraňovať Slovensko v EÚ a tie kritické hlasy zneli, že vedele tu nikto nechce z EÚ odchádzať, možno s výnimkou LSNS, ktorá ako jediná tu tak, nominálne vraví, že poďme odtiaľ preč, ešte aj Republika okolo toho všeliako kľučkuje, že je to náročné a teda však možno dlhodobo a tak a nie sme tam celkom doma, ale vlastne, že vystúpiť nechce nikto. Napadlo mi to vtedy, keď sme sa rozprávali o tom, ako Robert Fico rámcuje vlastne to spoločenstvo ako nepriateľské, ale toto v skutočnosti znamená, keď ty toto rozprávaš, že tie štáty, a nielen tie štáty, ale ich reprezentácie, to znamená, že občania tých štátov majú zásadne iné hodnoty ako slovenskí občania. Chcú nám škodiť, chcú či už fiškálne, alebo nás oberať o slobodu, obmedzovať, ja neviem, práva Slovenskej republiky a tak ďalej. Toto všetko, ak si to dáš dohromady, tak ale v skutočnosti musí znamenať, že ty v takom spoločenstve predsa ty tam nepatríš, ty tam nechceš byť. A ak je to trochu možné, a ono to možné je, Európska únia naozaj nie je celkom doslova sovietský zväz, že by len na papieri bolo možné odtiaľ odísť, ale keby si to naozaj chcel, tak by ti tam poslali tanky a neviem čo. Nie, z Európskej únie môžeš úplne slobodne odísť. To znamená, že oni na jednej strane rozprávajú, že takto všeliako nám tam škodia, ale zároveň sa bránia, že, ale veď nikto nechce odísť, ale to akurát svedčí poprvé o tom pokrytectve, lebo potom klameš v tej prvej časti, že ako strašne nám škodia, lebo ak by toto všetko si myslel úprimne a vážne, tak tvojim jediným logickým záverom by malo byť, že odtiaľ odídeš. No a oni to nakoniec tí občania, keď im to budeš dlhodobo vravieť, tak oni si povedia, keď k tomu aj nedospieš ty, ako tá strana, tak oni k tomu dospejú. A niekto im raz napríklad môže dať tú príležitosť, napríklad v referende, alebo nejako povedať, že ale áno, keď nám v tejto intenzite a rozsahu ubližujú, oni by to vlastne nazvali až koloniálne mocnosti, a dodávam vždy, že nielen tie mocnosti, tie štáty sú demokratické, oni v skutočnosti hovoria, že občania všetkých tých krajín sú zlovoľní a zvrátení. Vieš, že to nie je tak, že ty by si demokratizoval Európsku úniu alebo tie štáty a potom by to bolo v poriadku. Nie, ono je to zo svojej samej podstaty podľa nich choré, lebo tí občania proste nie sú kompatibilní s nami. Čiže toto, veď po ten príklad netreba ísť ďaleko, takto sa s tým zahrávali všelijakí euroskeptici vo Veľkej Británii a teda zďaleka podľa mňa nepoužívali takýto ostrý, konšpiračný a koloniálny z pozície toho ujarmeného slovník, ako používajú slovenské strany na čele so Smerom, ale našli by sme podľa mňa aj mnohé ďalšie. Ja viem, že som o tom dlho rozprával, ale chcel som tým povedať, že oni v skutočnosti hovoria, ak rozoberieš tie ich ťažiskové výroky, že nám prítomnosť v Európskej únii zásadným a životným spôsobom škodí. Z toho je podľa mňa jediný záver, že odtiaľ máme ísť preč. Ja v tom nevidím až taký rozpor ako ty. Dá sa to vysvetliť takou jednoduchou paralelou, že vstúpiš do... Staneš sa členom mafie. A ty vieš, že tá mafia je zlá, ale neviem, zavliekla ťa tam rodina kedysi. Ty si ani sám nemohol úplne vyberať. A teraz musíš zabíjať ľudí napríklad. A vieš, že ti to nerobí dobre ani psychicky. Ale je za to veľa peňazí. Tak ako... kam by si odchádzal, že? S tým rozdielom, že z mafie sa nedá odísť z Európskej únie, áno. Ale tak súhlasím, je to hrozne pokrytecké. Mali by normálne povedať, že... A tam by som sa s nimi možno ani neškriepil, keby tvrdili, že hodnoty väčšiny Slovenska sú úplne iné, ako sú hodnoty Európy. A že nie sme s tým úplne kompatibilní na Slovensku a vstúpili sme do nesprávneho spolku a mali by sme odísť.
ja by som veľmi ťažko sám za seba hľadal protiargumenty. O, to ja by som našiel. Áno, v tomto máme dlhodobú nezhodu. A teraz nehovorím o tebe, alebo o mne, hovorím o volebne rozhodujúcej väčšine krajiny, ktorá podľa mňa naozaj ani poriadne, ona sa, mnohí z tých ľudí si aj myslia, že majú nejaké prozápadné hodnoty, ale nemajú úplne jasno v tom, že čo tie hodnoty sú. Ale potom naozaj nech vypíšu referendum, alebo nech aspoň začnú otvorene hovoriť o tom, že ich dlhodobým cieľom je odísť z Európskej únie a ideálne aj z NATO, pretože to je spolok, do ktorého by Slovensko podľa nich nemalo patriť. No len poprvé, je tam ešte stále veľa miliárd eur, ktoré sa dajú vyžmýkať, a pokiaľ vieš, že ich nebudeš nutne míňať na rozvoj krajiny, ale že z nich dokážeš správnym manažovaním finančných tokov vytvoriť finančnú vankúš pre svojich ľudí, ktorí ho budú v budúcnosti potrebovať, tak ako pre tých pár lojálnych, ktorých ty potrebuješ saturovať, je to naozaj dosť peňazí, možno aj na generácie. To je jeden dôvod, prečo zatiaľ nebudú otvorene hovoriť o odchode z Európskej únie, a ten druhý, že zatiaľ si nie som úplne istý, že by predsa aj v tej bežnej populácie mnohým nedošlo, že síce sa mi nepáči, že odo mňa chcú nejaké dodržiavanie pravidiel a chcú odo mňa, aby som prijímal nejaké hodnoty, ktoré sú mi úplne cudzie, napríklad, že všetci ľudia majú rovnaké práva, že fuj, čo, akože to je čistý hnus. Ale chcel by som, keby tie moje deti mohli študovať, ja neviem, aspoň v tom Česku úplne voľne, ak už nie niekde v Nemecku alebo aj ďalej. Chcel by som naďalej platiť eurom, lebo je mi jasné, že keby sme prešli na slovenskú korunu, zase by sme trochu schudobneli, a užívať všetky tieto materiálne benefity. Dobre, tak som si odbočili. Ešte by som k tomu asi aj všeličo mohol, ale myslím si, že to nie je úplne téma dneška. Dáme si to niekedy inokedy v širšom zmysle. Pokiaľ ide o tých víťazov, tak vlastne PS aj Smer asi môžeme považovať za víťazov, hoci teda Smer nedosiahol to nominálne prvé miesto, na ktoré si asi mysleli, ale ten výsledok, podľa mňa, oni nemuseli zase príliš sa pretvarovať, keď vraveli, že sú s tým spokojní a odnášajú si 5 európskych mandátov. To naozaj objektívne dobrý výsledok, zvlášť, a to už trošku... Nie, ešte nepôjdem na tých porazených, lebo veď ešte tu máme jedného víťaza. Dokonca sú hneď dvaja Milanovia ďalšími víťazmi. O tých sa popísalo dosť málo, ale ten výsledok republiky je... Rozmýšľam, ako to povedať, že na tom je vlastne možno najstrašidelnejšie, že to nebolo prekvapivé. Vieš, že kedysi, keď sa LSNS dostala do parlamentu alebo získala župana v Banskobystrickom kraji, tak sme z toho mali zástavy srdca a smútok a tak. To nehovorím so žiadnou zlomyselnou iróniou, to hovorím, opisujem svoje autentické pocity. Naozaj mne z toho bolo vtedy ľudsky, osobne veľmi ťažko. Teraz, keď republika získala koľko? 12% a dvoch europoslancov, tak to berieme tak, že mykneme plecami, že áno, potvrdilo sa to, čo sme zhruba čakali a predpokladali, že toto už je vlastne taká trochu norma v tých európskych voľbách. Mňa fascinovalo a naozaj som zachytil, a nebolo to žiadne marginálne médium, hodnotenie eurovolieb, že vlastne sa podarilo uhrať prodemokratickým silám veľmi dobrú remízu, a zrátali to tak, že pripočítali k progresívnemu Slovensku aj ten jeden mandát z KDH a postavili Hlas ako keby, že on nepatrí na žiadnu stranu barikády, lebo oni sú taká stredová strana. A z tohto mi úplne vybilo poistky, lebo ja dnes neviem odlíšiť Hlas od Smeru. Podľa mňa to je to, čo ten Hlas dostalo na chvost. Že ty nemáš dôvod voliť Hlas, pretože sa od Smeru v ničom neodlišuje. Čiže keď chceš niečo, čo reprezentuje Smer, no tak prečo to nehodiť Robertovi Ficovi, ktorý je naozaj úplne autentický v tom, čo robí, na rozdiel od kohokoľvek zo Smeru. Nie, že by nejaký Matušuta Eštok nebol úplne autentický, len je to také Bčko až Cčko v porovnaní s ľuďmi zo Smeru stále. A ešte také neosvedčené, neoverené. A
KDH, Miriam Lexman, pardon, tá, ktorá nehlasovala za uznesenie Európskeho parlamentu, keď sa zaoberali zmenami legislatívy na Slovensku a vyjadrovali obavy o vývoj právneho štátu na Slovensku so zdôvodnením, že Európska únia sa nemá čo montovať členským krajinám do vnútorných záležitostí. Evidentne ani vtedy, keď tie členské krajiny robia konkrétne legislatívne kroky k tomu, aby sa čo najviac vzdialovali od pravidiel Európskej únie a od hodnôt, na ktorých tú Európsku úniu vybudovali a budujú. Tak to mi prišlo ako naozaj, že úplne mimo reality. V skutočnosti si myslím, že v tom Európskom parlamente je to naozaj, že progresívne Slovensko a potom tí všetci ostatní sú skôr na druhej strane barikády KDH vrátane. Aj keď sa bude ono nominálne tváriť, že je veľmi euroatlantické, ale v skutočnosti je tak nekompatibilné s hodnotami Európskej únie ako Smer alebo Republika. Len možno, že v iných oblastiach, ale je to jednoducho kresťanistická strana, ktorá nemá s občianskou nejakou liberálnou demokraciou naprosto nič spoločné. Ja som nechcel ešte ísť k tým porazeným, to znamená k Hlasu, a tak tam som sa zháčil, lebo ja som vlastne chcel prejsť tak, že Smer dosiahol tých svojich 25% aj vďaka tomu, že Hlas urobil to, čo urobil, ale chcel som zostať ešte pri tej Republike, ale teda ak ideme ďalej, môžeme s tým Hlasom, tam viem súhlasiť, teda tam sa asi stalo to, na čom sme sa tu obaja asi dlhodobo zhodovali, že bez Petra Pellegriniho tá strana stráti v podstate jeden zmysel existencie, lebo veď to vzniklo poprvé ako strana Petra Pellegriniho a po druhé, v podstate to, čo si vravel, že to vznikalo ako strana, akože niečo medzi tými blokmi, že môže oslovovať obidve strany a tým, že sa takto jednoznačne kategoricky zaradila do toho koaličného tábora, kde ani sa nezdá, že by vyvíjala nejaké umierňujúce činy, tak pominul aj ten druhý dôvod na voľbu Hlasu, to znamená, že ako niečoho umierneného v strede a tak, čiže nemáš celkom prečo. Ten Hlas sa tu snažil, asi si zachytil tú kampaň, na poslednú chvíľu rozbehli takú veľmi agresívnu protieurópsku kampaň, že Európska únia nám chce zakazovať automobily a pomaly, ja neviem, či nechce rúcať akože neizolované alebo energeticky neefektívne domy. A bolo tam viacero takýchto vecí. No, ten výsledok sa ukázal ako 7%. Podľa mňa v Hlase budú mať úplne zásadný problém, čo s tým robiť. Neviem, či sa s tým vlastne vôbec niečo dá robiť, ale nebude im asi pred touto letnou prestávkou v koalícii úplne ľahko. Možno, že sa k tomu dostaneme, čo to vlastne bude znamenať pre koalíciu. No ale pri tom KDH, tu sa musím, neviem, či to je nejaký sentiment alebo čo, bývalého opakovaného voliča KDH. Ja vôbec nie som taký príkry na nich ako ty. Ja s niektorými výhradami súhlasím, veď ich tu asi aj formulujem, aj z hľadiska toho ich kresťanizmu, ktorý mne ako občanovi prekáža, ale podľa mňa stále patria do toho občiansko-liberálneho, liberálneho v tom zmysle, že doprajú ľuďom občianske slobody, hoci podľa nich by sa mali riadiť trošku inými hodnotami, ale zatiaľ ešte môžu aj svojimi vlastnými. Ja ich tam stále radím do toho tábora. Vedie ma k tomu aj skúsenosť, aj tá dávnejšia, aj tá čerstvejšia. To znamená, že vždy boli súčasťou tých, akože kamarát tomu hovorí, toho vlád pozostávajúcich z prozápadného a promodernizačného prúdu a nikdy neboli v tých opačných vládach. To proste sedí, to je objektívny fakt, hoci niekedy možno v nejakej inej trochu chceli byť, ale osud to chcel tak, že neboli. A z čerstvejšieho hľadiska to platí aj teraz, vieš, že keď mali tie spoločné postoje a vyhlásenia z PS a SAS,
Mne sa to hlasovanie... Ináč úprimne nemám celkom názor na tie hlasovania Európskeho parlamentu, keď sa vyjadrujú k situáciám v rôznych krajinách. Ani nevreštím ako niektorí členovia Smeru alebo KDH, že aké je to obmedzovanie a suverenity a neviem čo. No tak parlament niečo povedal. No tak parlamenty hovoria bárs čo k bárs čomu. Oni nemajú žiadnu kompetenciu niečo si vynucovať alebo tak. Čiže v tomto som pokojný. Ale rovnako sa na to nedívam ani tak, že ten, kto za to nezahlasuje alebo mi nepovažuje takú rezolúciu a vyhlásenie za dobrý nápad, že automaticky sa vyčleňuje z toho liberálneho, a teraz to myslím v tom najširšom občianskom zmysle, v zmysle zriadenia štátu liberálneho a občianskeho prúdu. A KDH podľa mňa tam stále patrí, aj dokonca s Miriam Lexman, voči ktorej môžem mať výhrady, ale pokiaľ som mal správne informácie, tak ona napríklad patrila medzi tých, ktorí v KDH sa správali úplne konštruktívne, keď sa rozhodovalo o tom, či podporia Ivana Korčoka a či ho podporia už pred prvým kolom. Ona nepatrila k tým ľuďom v KDH, ktorí by mali nejaké klapky a zažívali by ťažkú osobnú traumu, že nemôžu proste postaviť nejakého svojho kovaného kresťanistu, ale museli, ale podporili z ich pohľadu toho čudného liberála Ivana Korčoka, lebo z ich pohľadu, kto nie je kresťanista, tak je liberál v skutočnosti. Čiže ja mám proste pre nich pochopenie, hoci nie, že sa stotožňujem s tým ich s ich politickými pohľadmi a návrhmi. Veľakrát som samozrejme dokonca ostro proti ním, ale pre mňa stále nepatria do toho nemám rád toto slovo. Tak... Ale dobre, tak poviem to tak. Nepatria pre mňa do toho proste protidemokratického tábora. Čo je také smiešné? Kresťanisti, no vieš, akákoľvek politika, takáto nábožensky fundamentálna, jej prirodzeným vyústením a cieľom, teraz nehovorím o tom, že má možnosť to dosiahnuť, ale jej cieľom prirodzeným je teokracia, čo je v absolútnom rozpore s demokraciou, preto ja KDH dlhodobo nedôverujem a nikdy dôverovať nebudem a nebudem ich nikdy považovať za súčasť ako nejakej potenciálnej koalície, ktorá bude ochraňovať hodnoty liberálnej demokracie, povedzme to takto. Nechcem ich nazývať úplne antidemokratickými. Je tam istá skupina ľudí v KDH, ktorá je našťastie dostatočne vplyvná a ktorá ich zabrzdila aj teraz, aj v minulosti v tom, aby nešli priamo do koalície s nejakými ľuďmi, ktorí sú naozaj toxickí. Ale ten potenciál k podpore nejakého autoritárskeho režimu je tam vysoký a uvidíme, či sa to prelomí alebo nie a kedy sa to prelomí. Ja by som si stavil, že áno. Že sa to u nich nakoniec zlomí, lebo jednoducho práve s tou kresťanistickou agendou ti vlastne dokáže ako keby viac tvojich cieľov pomôcť naplniť autokracia než liberálna demokracia. Ako kedy, ako ktorá. Možno, že už tomu venujeme priveľa času, ale z toho, čo niečo ma zaujalo, z toho, čo si povedal, totiž keď si použil to slovo fundamentalizmus, podľa mňa to KDH podľa mňa nie je fundamentalistické, nie je ako strana, nehovorím, že tam nie sú fundamentalistické prúdy, iste, že sú, ale podľa mňa aj ten, totiž som zachytil v jednom článku na Postoji, oni sa veľmi im prekážalo, že som pochopil z jedného článku, že používame slovo kresťanisti. Oni si to asi totiž vykladajú tak, že ich obviňujeme z nejakého extrémizmu alebo podobne. Lebo to asi dávajú zároveň s islamizmom, ktorý vnímajú ako nejaký extrémizmus. Ja to tak vôbec nemyslím. Aj ten islamizmus a ako pandant alebo analógia kresťanizmus, to znamená, že oni svoje politické postoje formulujú a presadzujú z kresťanského motívu, alebo teda z islamského, čiže náboženského, čiže
preto je to kresťanizmus alebo islamizmus, ale on môže mať úplne umiernenú povahu, vieš, v zmysle, že takéto sú moje hodnoty, alebo dokonca priam tie doktríny chcem, ale úplne demokratickým spôsobom, s čo najväčšou podporou obyvateľstva. A oni dokonca nemusia byť ani protidemokratické alebo protiliberálne. Len proste sa mi zdá, že toto by som tam chcel mať. A môže to samozrejme pokračovať ďalej cez takú vyostrenejšie pozície až k radikálnym, extrémnym a dokonca teroristickým. Ale z toho ja teda samozrejme napríklad slovenské KDH v žiadnom prípade neobvinujem. Je to kresťanistická strana, čo je podľa mňa úplne legitímne, ale nie fundamentalistická. A podľa mňa, a to už sa naozaj len nazdávam, mne sa zdá, že z časti má to KDH nejaké malé bezvýznamné plus v tom zmysle, že oni majú skúsenosť s nejakou totalitou a že je tam trochu nejaká vakcína taká akože protitotalitná, hej, lebo zažili totalitu, ktorá bola namierená proti ním. To neznamená, že by teraz mali odpor k úplne každej a kresťanskej zvláštne, ale ak to nemá byť úplne vyložené hneď ich vlastná totalita, tak myslím si, že voči akýmkoľvek iným aj autoritárskym a podobným sklonom budú mať isté výhrady. Čiže a možno aj preto ja mám k ním výrazne zmierlivejší postoj ako ty. Myslím si, že dnes je viac menej jasné, že ľudia ako Jan Čarnogurský alebo Vladimír Palko nemali problém s komunistickým režimom preto, lebo bol autoritársky alebo totalitný, ale preto, lebo bol antiklerikálny. Keby nebol, tak by s ním boli na výsosť spokojní. Ale trochu som sa zabával, keď si hovoril o tom, že oni to vnímajú, že ich označujeme za extrémistov. Mne sa vynoril v hlave obraz Milana Majerského ako teroristu alebo ako vodcu teroristov a temer som nahlas vybuchol smiechom. To je úplne mimo reality a mimo akejkoľvek predstavivosti. Takto som to samozrejme nemyslel. Ale áno, oni hľadajú podporu väčšiny, aby mohli zaviesť nejakú formu tyranie väčšiny. Ideálne nejakú svoju vlastnú, ale keby to nešlo inak, než sa pridať k tyranii nejakej inej väčšiny, tak podľa mňa sa im to až tak veľmi hnusiť nebude. Jednoducho, keď oni dostanú priestor na svoju agendu, čo znamená, že šliapnú na krk každému, kto nie je kresťan, ideálne katolík, tak sa v konečnom dôsledku pridajú. Myslím si, že oni už neschápu, že oni nebudú nikdy rozhodujúcou politickou silou na Slovensku. Ale jedna vec, ktorej ich nepodozrievam, je pokrytiestvo v tom zmysle, že by oni neverili svojej agende. Myslím si, že pre nich je naozaj dôležité, aby mohli stúpiť na krk každému, kto nie je kresťan a ideálne katolík, že budú robiť všetko preto, aby to aspoň v maximálnej možnej miere dokázali a budú za to ochotní zaplatiť akúkoľvek cenu. A asi cítim potrebu vymedziť sa voči tomu, že stúpnuť na krk. A tak toto ja by som vôbec nepoužil tento slovník. A ani to nemám, vlastne nikomu to nemám za zle, že hľadá väčšinu pre svoje návrhy, dokonca aj keď sú akože reštriktívne. Mne sa nemusia páčiť reštriktívne akékoľvek návrhy vôbec, ale je legitímne s nimi prichádzať a hľadať pre ne väčšinu. Tiež sa mi to vlastne robí každý, vieš, že má nejaké presvedčenie, považuje to za osožné, či už pre seba, alebo pre celú občinu a snaží sa o tom buď presvedčiť, alebo aj rôznym vyjednávaním získať si väčšinu, aby svoju agendu presadil. Tá agenda môže niekedy vyvierať len akože z osobného, ja neviem, až majetkového záujmu, napríklad, že znížiť dane alebo tak, alebo môže vyvierať z nejakého hodnotového rámca, alebo vyložene konfesného. Ja môžem mať príchylnosť k jednému, druhému, alebo tretiemu väčšiu, alebo menšiu, ale všetko uvedené je v poriadku a legitímne. Mne osobne sa napríklad nemusia, ani sa mi nepáčia, náboženské motívy, keď sú zdrojom presadzovaných opatrení, ale to sa nedá zakázať, vylúčiť a ani to nie je žiaduce. To je v poriadku. Len môžeme hovoriť, že toto sa nám nepáči.
A teda však to aj hovorím. A že by nám chceli šliapať po krku, to ja... No, chcú nastolovať niekedy z môjho pohľadu prehnaným spôsobom svoju agendu vyplývajúcu z náboženských hodnôt, ale šliapaním po krku by som to nenazval. Kým naozaj tu nebudeme deliť ľudí na horších a lepších z hľadiska ich náboženského presvedčenia alebo praktizovania tohto presvedčenia, tak ja si myslím, že dovtedy môžeme voliť trošku mekší slovník. No, keby aspoň z náboženských hodnot, lebo kresťanstvo nemá jedinú hodnotu, s ktorou by som sa nevedel stotožniť. Oni pretlačajú náboženské dogmy a veľmi fundamentalistický výklad náboženských dogiem, čo je niečo úplne iné ako hodnoty. Na tomto sa zrejme nezhodneme, jednoducho nepovažujem práve hodnoty alebo ciele KDH kompatibilné s liberálnou demokraciou. A v tomto som veľmi jasne ukotvený, že môjim cieľom je žiť v liberálnom demokracii, v liberálnej demokracii. A v jej mantineloch nenachádzam nepriateľov, len oponentov, ale tí, ktorí sú za jej hranicami, ktorí už usilujú o zmenu politického režimu, tých už považujem v podstate skôr za nepriateľských, než za oponentov. To je relatívne rozdiel. Ale myslím si, že sme vlastne venovali KDH. Presne som to išiel povedať. Že už obrovský priestor, ktorý si nezaslúžia za celé volebné obdobie dohromady vzhľadom na to, aký majú politický výtlak, takže sa asi môžeme posunúť ďalej. Posúďme sa, aby sme rýchlo si aspoň zažartovali, lebo sú tam aj žartovné motívy v tých eurovoľbách. Tak Hlas sme si asi trošku už vyškrtli, ale medzi tými porazenými ešte nájdeme no bez pochyby SNS. Ale tak zatiaľ si môžeme rýchlo preletieť Oľano a Demokratov. Mňa tam zaujalo. A o tom sa popísalo všeličo, ale ono sa nedá to asi obísť, ako progresívnemu Slovensku vyčítali, že čo si to dovolili mať toľko hlasov, keď potom nezostane všelikomu inému a zostane pod čiarou. A vymysleli, že progresívne Slovensko utrpelo Pyrrhovo víťazstvo, čo podľa mňa odhalili v sebe týmito vyjadreniami, teda odhalili o sebe týmito vyjadreniami úplne všetko. To znamená poprvé, že to je takú tú... A to aj nie je, že arogancia, to je naozaj kombinovaná s hlúposťou, že vyčítať niekomu, že získal hlasy a nie, ja neviem si to celkom predstaviť, že ako si to predstavujú alternatívne, hej, že či asi chcú, aby progresívne Slovensko rozhodovali o výsledku volieb a nie občania. No, vieš, lebo tak oni v skutočnosti nadávajú občanom, že sú proste nevedia poriadne voliť a zle si to občania vyrátali, lebo ak to vyčítajú PS, tak asi chcú povedať, že PS má niekde vo svojej centrále nakresliť výsledky a tak, aby s tým boli spokojní aj v Oľano a u Demokratov. No a tá výčitka s tým Pyrrhovým víťazstvom, to je zase ukážka tých pologramotnosti. No nevzdelanosti. Vieš, Pyrrhovo víťazstvo je že zničujúce, že ty už nikdy také víťazstvo nechceš dosiahnuť. To je, si pamätám, keď som vo veku asi 7 rokov chcel primrznuté zákusky dostať z tanierika a tak urputne som ich nožíkom dával preč, až som si prerezal prst. To bolo Pyrrhovo víťazstvo a to šitie toho prsta. Áno, odrezal som to, ale teda druhýkrát už by som nechcel. Ale teda akým spôsobom si progresívne Slovensko ublížilo tým, že poslali do Európskeho parlamentu 5 či 6 ľudí. Toto by ma zaujímalo, tá ich inter... Vieš, a že nedostal sa tam Richard Sulík alebo Jaroslav Naď a namiesto toho tam je Lucia Jar. Vieš, musia u progresícov zástava srdca pod studený im steká. Pre Boha, ešte raz tam pošleme Luciu Jar a všetci tu pomrieme. Ja som sa na tomto veľmi zabával, lebo spomeň si, špeciálne v prípade Oľano, že spomeň si na slovník Oľano, ktorým kedykoľvek hodnotili progresívcov. Oni sa k ním správali úplne rovnako nepriateľské ako k Smeru. A teraz majú pocit, že im bolo progresívne Slovensko niečo dlžné, napríklad nejaké mandáty v eurovoľbách, že by malo ubrať kampaň, aby sa tam mohli dostať ľudia Igora Matoviča, alebo no dobre, demokrati, veď
to je iba taká nejaká, že čudná partia ľudí, ktorí všetci kedysi robili štafáž tomu Igorovi Matovičovi, alebo drvivá väčšina z nich, a potom si založili svoj politický projekt, ktorý je že absolútne neúspešný od okamihu svojho vzniku. Akože o čom títo ľudia točia? Veď oni sa nikdy k tomu progresívnemu Slovensku nesprávali ako k nejakému potenciálnemu partnerovi. Pre Igora Matoviča boli, a podľa mňa dodnes sú liberáli, rovnaká pliaga ako mafia, ktorou nazýva druhú stranu barikády. Sice nesedí úplne ani jedno, ani druhé, ale mne na tom toto prišlo bizárne. Chápem, že niekoho mlátiš po hlave pri každej, a keby aspoň tak, že na férovku, ale nie, že od chrbta ho kopeš vždy, keď sa ti to podarí. Hážeš mu polená pod nohy, opľúvaš ho, verejne ponižuješ, šikanuješ a potom, keď on má nejaký úspech, tak ty povieš, že on mi ukradol môj úspech a ublížil tým sebe, lebo ja mu teraz nebudem môcť pomáhať. Ako pomáhať v čom? Robiť mu ďalej zle? Asi tak. Je prirodzeným záujmom nielen progresívneho Slovenska, ale akejkoľvek naozaj autenticky prodemokratickej strany, aby to Oľano vypratali úplne z verejného života. Poťažmo podľa mňa aj demokratov, lebo to naozaj stojí a padá na ľuďoch, ktorí tomu Igorovi Matovičovi umožnili 3 roky likvidovať slovenské demokratické inštitúcie a urobili hromadu špinavej roboty za Roberta Fica. Teraz všetci skuvíňajú s veľkým bôľom, akým rýchlým tempom táto mocenská garnitúra vymieňa ľudí až do neviem koľkej úrovne, no ale veď zákon, ktorý jej to umožňuje robiť úplne legálne, prijala garnitúra Igora Matoviča. Tí ľudia, ktorí na tom teraz najviac fňukajú, akože zošalali tu všetci? Nemám príliš čo dodať, tak len teda, keď si spomínal, že to Oľano by malo zmiznúť vo verejného života, z verejného života, ono, no, ja by som to takto, ale veď, ako to povedať, bol som vždy opatrný v tom, teda vieš, že odkedy už sme pochovali Roberta Fica, tak radšej už nikoho nepochovávam, vrátane Oľano, a pred minulými voľbami som si bol skoro istý, že sa tam s nejakým solidným výsledkom dostanú, čo sa aj stalo. Ale teda v posledných dvoch voľbách, voľba prezidenta a týchto európskych, to Oľano a Igor Matovič získali naozaj tragický výsledok a už tie úvahy sú možno trochu na mieste, či už slovenský občan tohto všetkého nemal dosť. On samozrejme tam nejaké jadro, asi o niečo väčšie ako 2%, povedzme 3%, stále je a bude. Ale podľa mňa už niekde v kútiku duše sa dá dúfať, aspoň dúfať, že slovenský občan pochopil, že áno, aj cirkus, aj zoologická záhrada, aj obludárium a panoptikum sú super inštitúcie. Niekedy sa tam môže ísť aj s deťmi a je to zábava, ale je to jednoducho niečo iné ako politická aréna. Existujú dobré dôvody, prečo to vzniklo ako samostatné entity. To nebola prognóza, že Igor Matovič zmizne z verejného života. Len také zbožné prianie, že bolo by fajn, keby zmizol raz a navždy, lebo tam nepatrí. Oľano nie je politická strana, to sme tu vysvetľovali opakovane, už sa mi to ani nechce vysvetľovať znova. Je to jednoosobová eseročka človeka, ktorého jediným cieľom v politike bol on sám. Igor Matovič je cieľom Igora Matoviča, Igor Matovič je naplnením slovenskej politiky a slovenskej štátnosti. Jednoducho s týmto typom osobnosti sa nedá podľa mňa prevádzkovať ani trafika úspešným spôsobom a rozhodne nemá čo hľadať v politike. Ak sa volič zblázni a pošle ho tam znova, tak nech sa páči, najlepší spôsob je podľa mňa, teda najlepší spôsob výchovy voličak z odpovednosti je nechávať ho žiť s dôsledkami jeho volebných rozhodnutí, ideálne plné funkčné obdobie. Ale ja sám za seba si myslím, že Igor Matovič je toxický, je absolútne neschopný vykonávať moc, aj keby ju bol schopný niekedy znova uchopiť, a že tam nemá čo hľadať, bodka. No a ako posledné v tomto humoristickom okienku,
a možno aj v okienku, kto by v slovenskej politike mohol nebyť, je výsledok Slovenskej národnej strany s 1,9%. Pre mňa to bolo o to vtipnejšie v kontexte, že oni, veď to nie je tajomstvo, sú súčasťou koalície a naparujú sa tam ako grof z Luxemburgu, vieš, hovoria, že ako my sme vyhrali a keby, ja neviem, Taraba s Dankom získali 37% hlasov, alebo čo, vieš, je to 5,6% ničotnosť a chodia tu a predpisujú normy, čo ako má vyzerať, pýtajú si fleky. A teraz dostanú 1,9% a samozrejme aj oni museli prísť s vysvetlením, prečo to tak je. A možno je príznačné aj v kontexte toho, čo si hovoril, že oni vlastne prevzali vysvetlenie Michala Šípoša, predsedu klubu Oľano, ešte komunálnych volieb spred niekoľkých rokov, že slovenský volič si vyhodnotil, že on toho Tarabu a Danka a pani Šimkovičovú a ďalších potrebuje na Slovensku jednoznačne, aby tu vykonávali politiku a teda v Európskom parlamente ju má vykonávať niekto iný. Čiže asi takúto reflexiu urobili. Čo ja im vlastne úplne nevyčítam, ak sa im zdá, že to robia stranicky a politicky dobre, čo mňa neteší, aké to má dôsledky pre Slovenskú republiku, ale teda ak to bude mať aspoň ten dôsledok, že v najbližšom volebnom období sa skrátka SNS nebude vyskytovať medzi zvolenými stranami, tak nech sa páči. No, ale zase vieme, že realita je taká, že republika si s nimi vytrela všetky politické príkoria, ktoré sa jej tu udiali v posledných rokoch. A v eurovoľbách ich teda naozaj poslali ako keby na smetisko dejín Európskeho parlamentu, alebo ako to však, lebo ešte nie sú na smetisku politických dejín definitívne, aj keď tam môžu veľmi ľahko skončiť. Ukazuje sa, že Andrej Danko sám o sebe je v politike definitívne nepoužiteľný, si myslím. Pre nás je to zlá správa. My sme dúfali, že sa ho zbavíme. Bolo by to krásne, keby robil hanbu v Bruseli, pretože hanba na Slovensku nikoho nebolí. Ako vlastne neexistuje vec, ktorá by ťa mohla na Slovensku naozaj zdiskreditovať, alebo že by sa stala dôvodom nejakej širokej ostrakizácie medzi tými spoluobčanmi. To nehrozí. Čiže my tam tú hanbu až tak veľmi neprežívame. V istom zmysle by to mohla byť dobrá zábava. My by sme asi často sa mali na čom zabávať, keď takto po piatkoch mudrujeme pri kávičke. A menej škôd by napáchal priamo na Slovensku. A zase aj poviem sa, že z politického hľadiska, či tam bude páchať škody Milan Uhrík alebo Andrej Danko, temer som povedal, že je to jedno, ale nie je to jedno, pretože ešte aj ten Milan Mazurek je neporovnateľne schopnejší než Andrej Danko. Čiže oni budú schopní tam nejakú škodu páchať. Andrej Danko by tam bol len smiešný a jeho politický výtlak v Európskom parlamente by, aj keby sa tam bol dostal, tak by zodpovedali jeho reálnemu volebnému výsledku v eurovoľbách, že prakticky nič. Bola by to tam jedna zo smiešných kapustných hlav, ktorá by občas hlasovala s extrémistami. Čiže nám môže byť ľúto, že sa tam nedostal, ale zároveň sa definitívne ukázalo, že možno mal radšej robiť kariéru v armáde. Mohol nosiť tie kapitánske výložky úplne legitímne, možno by sa postupne k tej hodnosti dopracoval niekde. Ja neviem, možno v logistike, že keby pracoval v nejakom sklade, že by to zvládol. Úplne v bojovom nasadení si ho nechcem predstavovať. Ale teda áno, no. Slovenská národná strana by bola odpísaná, ale ty si spomenul práve aj Tarabu a jeho by som úplne nepodceňoval. Vlastne áno, tá Slovenská národná strana je v parlamente práve vďaka týmto všakovakým Tarabovcom a ich dezinfomédiám, ktoré ich tlačia a ich veľmi čudnému pozadiu, o ktorom sa zatiaľ verejne veľmi nehovorí, ale ako vieme, že v ich pozadí nie sú ľudia, ktorých by sme chceli vidieť v akejkoľvek podobe v aktívnej politike. A oni teda do nej ani nelezú práve preto, lebo vedia, že by ich tam nikto vidieť nechcel.
Čiže ešte by som tú Slovenskú národnú stranu, respektíve tých ľudí, ktorí s ňou prišli do parlamentu, definitívne neodpisoval. Ja si myslím, že stále môžu mať nejakú budúcnosť, len sa potrebujú veľmi rýchlo zbaviť Andreja Danka. No, toto si mi trochu nahral, pretože som chcel povedať, že ty si vravel, že sme pre všelikoho by bolo osožné, keby sa Andrej Danko dostal do Europarlamentu, a aj sme sa tu o tom asi viackrát rozprávali, že úplne najviac osožné by to bolo pre koalíciu, ktorá by sa zbavila jedného problému. Ten problém jej zostal a ja som úprimne zvedavý, ako to budú riešiť v tej koalícii. Teraz narážam na tie samozrejme dlhodobejšie trenice medzi Hlasom a SNS, ktoré nie sú nejaké hodnotové a podobne, ale vyložené mocenské, že SNS a Andrej Danko sa domáha funkcie predsedu parlamentu, čo po týchto voľbách by mu Hlas mohol dať 2-3 poza uši, že tam sa pozrie na svojich 1,9% a daj pokoj. Čo trochu nesedí, keď ten Hlas získal tých 7%, vieš, to tiež nechceš moc robiť ramena, lebo všeličo ti všelikto môže povedať. Takže to vyzerá, a on parlament totiž prišiel o ďalšieho podpredsedu, pretože bol zvolený do Európskeho parlamentu náš obľúbený podpredseda Smeru Ľuboš Blaha, čiže oni to podľa mňa budú musieť nejakým spôsobom riešiť, akurát to zatiaľ vyzerá, že to fakt pred sebou tlačia ako Skarabeus svoju povestnú guľočku, že teraz vravia vlastne, že to budú riešiť niekedy cez leto a v jeseni, snáď sa dopracujú, veď dobre, ale vieš, lebo ani toho náhradníka za Smer, na to tiež potrebuješ 76 hlasov v koalícii. No a na to potrebuješ samozrejme súhlas všetkých troch strán a podľa mňa samozrejme by boli v Hlase mechom udretí, keby teraz akože zvolili človeka Smeru a im by to zostalo vysieť v lufte, takže asi logicky podmienkou bude, že áno, bude sa voliť váš podpredseda, keď sa zvolí náš predseda, čo samozrejme sa bude Andrej Danko zase hádzať o stenu. A Robert Fico podľa mňa zase nemá príliš veľa dôvodov utlmovať to napätie medzi hentými dvomi stranami. Podľa mňa tam je zavarané na úplne zaujímavý konflikt a som zvedavý, že kedy sa s tým začne širšie pracovať, že koalícia je vlastne rozval nie je správne slovo, lebo úplne všeličo s ľahkosťou schvaľujú, aj sa dostaneme už čoskoro k ďalšiemu balíčku zmien, ale že nevedia obsadiť druhú najvyššiu ústavnú funkciu, hoci majú úplne jasnú, hoci tesnú väčšinu v parlamente, to je nejaký dôvod na to im to pripomínať a robiť im tam zle. Toto by som nechcel hovoriť ako prognózu, lebo je veľa argumentov proti, že prečo nie, ale keby Robert Fico chcel predčasné voľby, tak toto mu ideálne hrá do karát. Môže povedať, že tento mandát nie je dostatočne silný, jeden z koaličných partnerov je absolútne nespoľahlivý, nedá sa s ním dohodnúť. Podá demisiu, ktorú Peter Pellegrini bez váhania príjme, novú vládu sa nepodarí zostaviť a budú predčasné voľby. A myslím si, že by Smer mohol posilniť významne v predčasných voľbách, ale všetky voľby sú vždy veľké riziko. Nevieš, čo sa stane v čase kampane, nepredvídateľné, nielen u nás, ale vo svete, čo môže značne zmeniť očakávaný výsledok, čiže netvrdím, že to tak bude, ale to, že Robert Fico zatiaľ nemal ambíciu tento konflikt riešiť, je zjavné, pretože keby mal, už by ho asi bol vyriešil, predpokladám. Myslím si, že on naozaj dokáže Andreja Danka upratať, keď musí. Zatiaľ to neurobil, na to asi bude nejaký dôvod a nebude to, že na to nemal čas, alebo bol lenivý, alebo sa mu nechcelo. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Ale už keď sme pri tejto téme a už sme aj spomenuli obe tie, minimálne tie subjekty, sme spomenuli Ľuboša Blahu a spomínali sme SNS a schopnosti tých ľudí, ktorí prišli na kandidátke SNS, lebo spomeňme si, že jediný človek zo Slovenskej národnej strany, ktorý sa reálne do parlamentu dostal, bol Andrej Danko. Všetci ostatní boli nejakí takíto kandidáti z alternatívneho vesmíru. Mali sme čarovnú udalosť, keď Martina Šimkovičová, dokonca sa nemýlim, v skrátenom legislatívnom konaní predkladala novelu zákona o mediálnych službách, teda Ľuboš Blaha si myslel, že ju ide predkladať a ju zháňali po parlamente a ju vyvolávali. No a potom zistili, že pani ministerka je
na nejakej regate v Chorvátsku, takže nie je v parlamente a nepredkladá zákon. S tým ešte ten bod aj predsunuli v rokovaní, lebo to bolo naozaj urgentné. No, toto je... A tak teda museli predkladanie novely zákona o mediálnych službách zatiaľ odsunúť na neurčito. Uvidíme, že kedy sa jej blahorodiu uráči prísť do parlamentu, alebo že si nájde čas aj na tieto menej významné talafatky a príde predložiť svoj zákon poslancom. Toto ma veľmi pobavilo. Toto je skvostné, lebo takéto maličkosti vlastne hovoria viac o schopnosti týchto ľudí vykonávať moc než čokoľvek iné. Toto je vlastne Igor Matovič, ale vo veľmi neschopnej verzii. To bez pochyby. Ja som z toho bol dosť vykolajený, keď som sa to dozvedel, lebo keď som to sledoval, teda, že nemajú Martinu Šimkoviču, tak som to pochopil, že, vieš, lebo ono sa to stáva, že rokuješ a nemáš tam predkladateľa, tak niečo dáš nejakú prestávku a ideš, lebo, ja neviem, si niekam odbehol, alebo odbehla na záchod, alebo proste máš nejaké, zakecáš ľudovo povedané, máš nejaké politické rokovanie a tak, ale aby ti ministerka zmizla do Chorvátska, to sa mi zdá, že to sa stalo úplne prvýkrát v dejinách parlamentu. Aspoň ja si nepamätám na niečo obdobné. Ale ešte predtým, čo si rozprával, musím k tomu jednu poznámku, čo sa týka tých predčasných volieb. To je naozaj taká veľmi voľná úvaha, až trošku... Konšpirácia je silné slovo, je to špekulácia. Tak, to je to slovo. A tak túto špekuláciu sme rozvíjali s kamarátom v občerstvovacom zariadení minulý týždeň a byli sa vo mne dve veci. Jedno je to, čo ty vravíš, že ono by to vlastne malo logiku, že v okamihu, keď stúpaš a tak a nejaký partner sa ti rozsypal, tak buď napríklad tie predčasné voľby môžeš použiť ako hrozbu, ale na to, aby si ho upratal, lebo čo na napríklad Hlas môže byť účinné a teraz asi aj na SNS, že im to takto naoktrojuješ, alebo to chlapci rozpúšťame, lebo to nemá zmysel a prajem veľa šťastia v ďalších voľbách, alebo to teda naozaj urobíš, čo môže mať nejaké rácio, akurát konkrétne v prípade Roberta Fica, mne sa to tam bije, lebo on má naozaj hlboký inštinkt a podľa mňa správny politicky, že keď máš moc, tak tá moc sa proste nepúšťa. On síce všelikedy šermoval takýmito hrozbami, to viem od rôznych ľudí a vlastne niektoré boli aj verejné, že sa vyhrážal predčasnými voľbami, ak mu niekto neustúpi, ale keď sa to raz stalo, že mu takto zašermoval Béla Bugár, tak Robert Fico veľmi rýchlo stiahol chvost, odišiel z úradu vlády a poslal tam za seba Petra Pellegriniho z toho dôvodu, že proste od moci sa neodchádza, lebo ti to voliči krutým spôsobom spočítajú. Ak to nemá nejakú naozaj logiku a tak, čo, takú tú naozajstnú, nie, že rozpúšťam vládu, lebo mám teraz vyššie preferencie. To sa na teba všelikto škaredo pozrie. Nech sa páči. Ja len otázka. Čo myslíš, aké je ťažké vyprovokovať Andreja Danka, aby tými koaličnými dverami tresol on? Toto si mi opäť trochu zobral z úst, lebo som chcel voľne pokračovať, že keď sa mi to zdalo raz naozaj, že Robert Fico tie predčasné voľby chce, tak to bolo počas jeho úplne prvého mandátu premiérskeho 2006 až 2010 v tom samotnom závere, keď naozaj on si do SNS všelijako utieral topánky, vieš, vymienial im tam ministrov, na všeličo sa hneval, všelijako o nich rozprával. A dokonca veď tej SNS zobral aj ministerstvo životného prostredia, to bolo úplne bezprecedentné, vieš, že odvolal ministra za SNS a vymenoval si tam svojho vlastného, respektíve potom to ministerstvo zlúčil s iným. No a vtedy ja som to celé vnímal tak, že on chce tú SNS dotlačiť do toho, aby akože odišla z koalície a vyprovokovala predčasné voľby, aby to nebol Smer, aby to bola SNS. Ale presne bol tam Ján Slota, ktorý mal nejaký podobný typ inštinktu podľa mňa, ktorý videl, že ešte tu sa dá proste čerpať politická fiškálna renta, tak ju čerpal proste kým sa len dalo. Andrej Danko môže byť iný príbeh. Čiže áno, týmto smerom sa uberali všetky tie naše špekulácie. Ja úplne koncovku nemám, ale teda delím sa o to, akým spôsobom nad tým uvažujem. Len špekulujeme, toto naozaj nie je žiadna prognóza. Je to jedna z realistických možností s nejakou pravdepodobnosťou a tú pravdepodobnosť by som si dnes netrúfol ani odhadnúť, lebo na to jednoducho nemáme dostatok dát, z ktorých by sme mohli vychádzať, alebo informácií, z ktorých by sme mohli vychádzať. Ale myslím si, že
dovládnuť s Andrejom Dankom celé funkčné obdobie bude veľmi náročné a ja by som preto veľmi prial Robertovi Ficovi, aby ho musel s Andrejom Dankom dovládnuť. Zároveň by som to veľmi prial aj Andrejovi Dankovi, lebo podľa mňa ho to definitívne zničí politicky. Že on naozaj, on už tentokrát už definitívne zmizne. A už aj tí ľudia, ktorí si ho kedysi vymysleli a ktorí ho úspešne teda pretlačili do slovenskej politiky, myslím si, že dnes rozumejú tomu, že to nebol najšťastnejší nápad. Možno mohli nájsť niekoho iného, kto vie poslúchať a zároveň vie napríklad aj konzistentne rozprávať a dokáže moc nie len uchopiť, ale aj vykonávať. Lebo to, na to na Slovensku naražujeme opakovane, že nejakí ľudia síce sú schopní presvedčiť voliča, a toto hovorí viac o voličovi ako o tých ľuďoch, len potom naozaj nie sú schopní dosiahnuť svoje ciele, napriek tomu, že majú k dispozícii úplne všetky prostriedky na to, aby ich dosahovali. Viď Martina Šimkovičova, ten zákon mohla mať dávno schválený. Stačilo neísť do Chorvátska, tak ale prísť do parlamentu. Možno si to zle zapísala do kalendára, veď to sa ľuďom stáva. No veď stáva sa, ale už tu mám konečne druhú tému. Ty si to vlastne svojím spôsobom trošku naznačil, ani nevieš ako, keď si hovoril o dokončení mandátu a dovládnutí. Máme v parlamente, tak v parlamente zatiaľ prešiel vládou a vlastne áno, už je v parlamente. Hovorí sa tomu Lex Atentát, ktorý je z časti tiež dedičstvom Oľano, ale musím povedať, že v zásade len v jednej veci. Ono sa tomu totiž hovorí Lex, akože zákon. On to nominálne naozaj je jeden zákon, ale on obsahuje v skutočnosti asi 7 štrukturálnych zmien závažných, ktoré podľa mňa každá z nich by si zaslúžila osobitný zákon a osobitné prejednanie, ale oni to zbalili do jedného balíka, nazvali to návrh zákona s cieľom zvýšiť bezpečnosť alebo niečo také. A toto presne robilo Oľano, respektíve tá predchádzajúca koalícia, keď proste boli leniví, takže to tiež takto balili. Myslím si, že teraz už tomu v podstate hovoria, že Lex Fico, lebo celé je to v tomto okamihu iba o Robertovi Ficovi, ako je to nastavené, veď potom môžeme aj vecne vysvetliť, že v čom a ako. Veď sme pri tom. A len potom si chcem ponechať iba tú myšlienku, že Lex Fico. Ja mám totiž taký pocit, že na Slovensku začínajú a celkom šikovne pre Roberta Fica budovať kult osobnosti. Že keď chce niekto zblízka pozorovať, ako sa tieto kulty budujú od solidných základov, tak teraz na Slovensku má laboratórium, kde to môže sledovať online. Vidíš, tak keď toto vravíš, potom aj ja k tomu budem mať poznámku a asi inú ako ty, lebo vlastne skôr kritickú, lebo budem rozprávať asi skôr, že sa im to príliš nedarí. Ale teda povedzme si k tomu balíčku, tam je viacero vecí, ono sa to týka slobody, asi tak rámcovo poviem, slobody zhromažďovania, že tam akoby nebude dovolené protestovať pred vlastne bydliskami nejakých politických predstaviteľov, ale ak som dobre pochopil aj rôznych iných ľudí, keď sa akože bude protestovať proti ich napríklad profesionálnej alebo odbornej činnosti, oni to vysvetľujú tak, že sa to napríklad, keď boli tie protesty počas covidu pri bydliskách lekárov, že to by bolo obmedzené, ale rovnako môžeme to nazvať aj Lex Bonaparte, že už by nebolo povolené takýmto spôsobom demonstrovať pri dome Roberta Fica alebo byte, ale vraj to isté by napríklad platilo aj pre dom Igora Matoviča a podobne, čiže je tam asi takáto vec. Potom taká by som povedal, že výzvedná sa tam rôznym širším, niekedy užším spôsobom rozvezujú ruky spravodajským zložkám, osobitne SIS, ako môže získavať a narábať s operatívnymi informáciami o ľuďoch, ktorí by mohli ohroziť život a zdravie iných ľudí. No a aj potom samozrejme ochranky pre rôznych politikov, lebo teraz máš ústavných činiteľov, ktorí majú nárok na ochranku a chcú to rozšíriť aj na predsedov politických strán, teda asi logicky aj opozičných, parlamentných zrejme. Asi Jaroslavovi Naďovi to zatiaľ nevíde. No a potom
posledná časť, a tu už môžeme úplne otvorene smelo nazvať Lex Fico, a o tej sa asi popísalo najviac, lebo je to vďačné a tiež k tomu budeme mať 3 centy. A to je doživotná ochranka a renta vo výške poslaneckého platu. Teraz hovorím len platu, nie bez, teda bez paušálnych náhrad, to znamená vo výške trojnásobku priemernej mzdy v národnom hospodárstve za uplynulý rok, čo je teraz asi do 4000 eur, ktorá by mala patriť všetkým premiérom, ktorí podľa dikcie zákona vykonávali funkciu počas aspoň 2 celých neskrátených volebných období. Ty možno vieš, aké 2 centy k tomu bude mať, ale zatiaľ ti dám priestor. No je to určite tak, že zatiaľ má na to nárok iba Robert Fico. To vieme, ako rozumiem, a dokonca si myslím, že toto ani nie je nápad Roberta Fica, toto je nápad jeho ľudí, ktorí mu chcú pofúkať bobo. Predpokladám. A to je nevyhnutný dôsledok toho, keď sa obklopíš lojálnymi ľuďmi v zmysle hesla glupý ale náš, že budú robiť všetko, čo ti na očiach vidia, a budú to niekedy robiť aj zúfalo nesprávnym spôsobom, lebo to hrozne bije do očí. A ja som si všimol, bol taký nejaký list, nejaké vyhlásenie Smeru, ktoré bolo potom podpísané, že akože pozdrav tam bol, že za mier a za Roberta Fica. Toto sú také tie malé signály, že čo sa deje vo vnútri v tej strane. Že oni si tam naozaj začínajú budovať kult osobnosti, a on zatiaľ samozrejme nebude fungovať celospoločensky. Zatiaľ ho budujú na úrovni strany. Tá strana sa najprv bude musieť stať štátostranou, aby sa to prenieslo naozaj do širokých vrstiev spoločnosti. Ale to sú také tie drobné signály, ktoré vidím, že teraz po tom atentáte oni si z neho idú urobiť naozaj vodcu a modlu, a bude zaujímavé to sledovať. Trošku som asi odbočil. Inak, vecne k tým zákonom, napríklad to obmedzenie protestov pred bydliskami fyzických osôb je vec, s ktorou sa nedá ani polemizovať. Ja som veľmi kritizoval, už keď Igor Matovič priniesol protesty pred Bonaparte, že toto sa naozaj nerobí. Mali protestovať pred úradom vlády, nie pred súkromným bytom predsedu vlády. To je holý nezmysel prísť k niekomu domov. Naozaj, že to je vyslovene odporné, nielen neférové, ale naozaj, že odporné a hnusné. Lebo ten človek má susedov, má rodinu, jednoducho tam máš kopec ľudí, ktorých sa toto netýka. A nerobí sa to. Toto nejaký kultúrny, civilizovaný človek neurobi. Toto môže urobiť len niekto ako Igor Matovič. Potom mal hroznú duševnú boľačku, keď sa mu stalo to isté, že prišli s truhlou protestovať ľudia pred jeho dom. No ale on ich to naučil, že toto je spôsob prísť domov, tam, kde máš svoju rodinu. Čiže pokiaľ v tomto chce súčasná garnitúra urobiť nejakú legislatívnu zmenu, ktorou tomuto zabráni, tak to bude jedna z mála dobrých vecí, ktoré urobia. A bez ohľadu na to, že to robia zo sebeckých dôvodov, v tomto bode robia správnu vec. Na tú doživotnú rentu nemám názor. Akože prečo nie? V konečnom dôsledku, prečo by... Keď to má prezident, prečo by to nemohol mať aj predseda vlády a šéf parlamentu? Ako z pohľadu štátneho rozpočtu je to neregistrovateľná suma, ktorá nemá vôbec nejaký význam, náklady s tým spojené. Len ma teda nesmierne zabávalo, že ako si dali námahu vymyslieť to tak, aby z toho ani náhodou nemohol profitovať niekto iný ako Robert Fico. Dobre, preletím to tiež v takom bloku. Čo sa týka tých technických vecí, demonstrácií a tak, ja na to vlastne moc názor nemám, ale sformuloval by som to tak alibisticky, že tie zmeny, ak majú prejsť, tak podľa mňa nech prejdú naozaj že celým hlasmi celého parlamentu. Že úplne všetkým, lebo je to nejaké obmedzenie slobôd. Ten predkladateľ Robert Fico od samého začiatku vravel, že to budú nekonfliktné, bezproblémové veci, na ktorých sa dá zhodnúť. Tak podľa mňa áno, nech sa snažia, dobre s výnimkou, možno nejakých, vždycky máš nejakých trebárs exotov a podobne. Dobre, nech bez 7, ale nech to prejde aspoň 110, 120 a takto hlasmi. V tomto zmysle ja dávam dôveru napríklad svojim poslancom, ktorí ma zastupujú, že to budú robiť dobre. No ale čo sa týka tej renty, tak
najprv odpoviem na tú tvoju rečnickú otázku, že keď to má prezident, prečo nie premiér? Pre mňa je tam rozdiel úplne zásadný. Prezident je štát, ono to má nejaký v našom ústavnom systéme až taký monarchistický rozmer, on stelesňuje republiku. Predseda vlády je síce vysoký, ale úradník. Ideš tam do toho s nejakým politickým vedomím, že tom bude mať takéto a takéto nároky, budeš tam tak a tak dlho. Veď nech má normálnu výplatu, čo napríklad teraz po tom, čo tam spravili s tými odmenami, nech sa páči, ale je to taká exponovaná pozícia, kde získaš také know-how a toľko informácií, že ty, ak sa potom nemôžeš uživiť, tak si tam asi nebol ani, si tam ani nemal byť v skutočnosti. Vieš, prezident to je niečo iné. Ja už naozaj od prezidenta nechcem, aby potom nejakom povolaní pôsobil. Vravím, ja to mám proste takto, že sa na to dívam ako na istý typ majestátu. Nech sa páči. Ja len analogicky mňa to nevyrušilo preto, lebo ak sa nemýlim, tak napríklad európski komisári majú presne takisto, že doživotnú rentu z Európskej únie, keď ukončia mandát, a sú to tiež iba vysokí úradníci v Európskej únie, nič viac. Však možno by som na to aj niečo nabrblal. Toto mi príde, že to nie je natoľko drahé alebo významné, a akože prečo nie? Zároveň by som nešiel teraz akože na demonstráciu za doživotnú rentu pre kohokoľvek. Len ako toto ma nevyrušuje. Vyrušuje ma to, že sa im to podarilo naozaj ušiť na mieru Robertovi Ficovi. No. Ani sa to nesnažia veľmi zamaskovať. Nesnažia. Akurát tu mám jednu výhradu. A možno, že je to ako z toho vtipu, že všetci sú blázni, iba ja lietadlo. Lebo všetci píšu teda, že sa im to podarilo napísať na mieru Roberta Fica, ale podľa mňa nepodarilo. Je to napísané tak sprosto, že tie podmienky nespĺňa vôbec nikto vrátane Roberta Fica. Lebo tam je napísané, že ten nositeľ, alebo že potrebuješ stráviť v úrade premiéra dve celé neskrátené volebné obdobia, a tam volebné obdobia parlamentu. Vieš, to je dôležité, že ty sa snažíš akože funkciu premiéra nejak pomeriavať parlamentom, čo je proste nešikovné, lebo premiérska funkcia nemá volebné obdobie, to nie je volená funkcia, ono to vzniká všelijako a vzniká to po voľbách. Zatiaľ, čo volebné obdobie máš proste striktne dané, povedzme, pomôžeme si tým úplne prvým volebným obdobím, keď bol Robert Fico premiérom. Ono trvalo od 17. júna 2006 do 10. júna 2010. Ale Robert Fico sa stal predsedom vlády 4. júla 2006. On nebol predsedom vlády počas celého volebného obdobia. Oni to proste podľa mňa napísali zle a teraz tie podmienky nesplňa vôbec nikto. Tak máme už strašne maličko času. Toto si im nemusel povedať. Ja som to dokonca aj napísal a povedal, mňa to ako svedomie v tomto zavezuje. Čiže nedalo by. Možno, že sa mýli, možno to zle čítam, ale naozaj, ja som to, čítal som to 20 krát odpredu, odzadu, konzultoval som to s ústavou, čo je to volebné obdobie parlamentu, lebo tam sa neschováš ani do toho, že, akože, že funkčné obdobie Národnej rady je 4 roky, čiže ak si bol dvakrát po 4 roky premiérom, tak by sme ti to uznali. Ale oni nenarábajú ani s funkčným obdobím, ktoré môžeš takto brať, že 4 roky. Nie, volebné obdobie má proste, že konkrétne na deň presne stanovené obdobie, v tomto prípade napríklad od 17. júna do 10. júna 2010. Dobre, tak zle to vymysleli, ako v podstate mali úplne nepokrytie urobiť to, čo chceli, mali do toho zákona napísať, že ktorýkoľvek premiér, na ktorého spáchajú atentát, má nárok na doživotnú rentu, pokiaľ ten pokus o atentát prežije. Ty ideš len pol krokom. Mali tam podľa mňa napísať, nárok na rentu má Robert Fico, narodený 15. septembra 1964 v Topolčanoch. Dal by pámbu, že taký občan je na Slovensku naozaj len jeden, a teda konkrétne tento. To proste oni nemali dostatočný rozmach v tom, ako to písali. Vieš, boli hambliví a potom narazili takto. No, kto sa hambí, má prázdne gamby. No. Ináč, ako som vravel, máme hrozne máličko času, čiže ak chceme utratiť tri slovka k sobotnej inaugurácii, a teda koncu a začiatku prezidentky a prezidenta, tak už len veľmi rýchlo.
Tak asi sa patrí povedať, že v sobotu ukončí svoj mandát Zuzana Čaputová a začne ho Peter Pellegrini. Môžeme sa k tomu vrátiť o týždeň, keďže sa to udeje zajtra, v sobotu. Vlastne ale... áno, to bude ako keby v ďalšom... Ale teda určite si Zuzana Čaputová zaslúži nejaké ohliadnutie a aj poďakovanie, bez toho, aby sme sa vzdávali svoje ambície byť k nej aj kritický. A nechajme si ju teda na ten budúci týždeň, keď si budeme môcť naozaj spomenúť na celé obdobie jej mandátu. Teraz by som povedal len toľko, že pri všetkých výhradách, a nemal som ich málo počas jej mandátu, a pokiaľ si dobre spomínam, aj ty si ich zopár mal. Aj v časoch, keď to naozaj nebolo veľmi populárne, tak jej naozaj patrí poďakovanie. Pre mňa to bola prvá hlava štátu, za ktorú som sa ani raz nehambil, napriek tomu, že som jej možno vyčítal niečo, čo som jej považoval za politické chyby. To ja budem musieť zauvažovať, či to bola len zloba, alebo to miestami prechádzalo aj do hanby, lebo boli také okamihy, kedy to nebolo najkrajšie, ale vlastne bude aj krajšie, keď to odložíme na budúci týždeň, aspoň nám... Okrem toho, ty si bol oveľa zhovievavejší k Andrejovi Kiskovi ako ja, čiže tu sa asi na mnohých veciach nezhodneme. Sa asi ale... Minimálne človeku so slovenským pasom vo Vrecku sa málo kedy stáva, že môže byť v zahraničí hrdý na niektorého svojho politického reprezentanta, a v prípade Zuzany Čaputovej to teda platilo. To asi... Že si mohol byť hrdý. Na jej obraz a spôsob, akým sa o nej písalo, to bez pochyby. Zhodnotenie samotnej politickej činnosti si odložíme. Na budúce aspoň nám môže čitateľ napísať, že toľko sa motáme so sprostosťami prvú hodinu, že potom nám nezostane priestor na naozajstné témy, čo sa teraz trochu stalo. Takže už nám zostávajú len dobré správy. Neviem, akú máš ty. Pre mňa to je úplne samozrejme a logicky, že sa dneska začínajú majstrovstvá Európy vo futbale. Napokon som ti asi, keďže som dobrák, prisúdil, ak sa nebudeš vspierať na fandenie anglický tým. Nemyslím to nejako zlomyselne. Oni sú najväčším favoritom turnaja. Na nich kurz asi okolo 4. Akurát, no, to tak s Anglickom celkom často býva, že sú dosť veľký favorit a dopadne to, no, nedopadne to triumfom. Ono sa to stalo od roku 1966 dokonca úplne konkrétne vždy presne takto. Aj to aj v tom 66. si museli pomôcť všelijakými pofidernými gólmi na domácej pôde. Ale budem ti držať palce, vieš, ja už si ďalšie nebudem vyberať, keď ja mám proste aj Slovensko, aj Ukrajinu. Možno ešte trošku v Francúzsku budem po tejme fandiť, ale takto asi to máme rozhodené. Ak sa nebudeš spírať. Na Slovensko je aký kurz? 40? 400? To bude oveľa bližšie k tým 400 ako k tomu orád nižšie. Bude to určite v rádoch stoviek, to celkom iste. Budem ti držať palce, teda, aby si mohol fandiť čo najdlhšie svojmu týmu. Ja teda zostávam pri tých Angličanoch a cítim potrebu ako zastať sa svojho týmu hneď teraz, keď si ich tu takto škaredo, že od 60. rokov vlastne nikdy nevyhrali, no oni to nepotrebujú. Prečo by oni išli vyhrávať, keď aj tak všetci vedia, že sú najlepší, nie? A ja si myslím, že oni jednoducho nevyhrávajú aj preto, lebo ich chcú vidieť doma na ostrove v anglickej lige, ako tam nejaký kontinent, akože koho to zaujíma, ako čím menej tam budú chodiť hrať, tým lepšie. Chápem, oni sú vlastne taká SNS futbalu, hej, že prečo oni by... sa niekam uchádzali, a keď sa uchádzajú, tak im povedia, že vy buďte doma, tam ste najúžitočnejší. A už pomôžme o tom, že každý, kto kedy tie majstrovstvá vyhral, tak utrpel Pirhovo víťazstvo, pretože to neumožnil Anglicku, a ako ty chceš hrať futbal bez Anglicka? Myslím si, že sme to pekne zakončili. Nemám moc čo dodať, máš samozrejme absolútnu pravdu, ale aj tak si tých 5 eur na tých Angličanov dám, aby sme im mohli fandiť trochu aj spoločne. Výborne, no tak teda teším sa, že budúci piatok sa trošku povenujeme hodnoteniu mandátu Zuzany Čaputovej a budeme aj láskavý, aj krutý, alebo budeme láskavo krutý, alebo kruto láskavý, to ešte uvidíme. Necháme si to prejsť hlavou a teším sa na vás na budúci piatok. Dovidenia a do počutia. Dovidenia. Ja budem dovtedy ako na ihlách.
Thank you.